Otec Bohuž, dajte si vodu. Pomaličky. Čo ste mu to urobili? Akože čo? Pri najmenšom otraz mozgu. Dobre. Jupre. Usmievaj sa. O mňa sa nebojte, ja budem v poriadku, ale znesvetili ste cirkevný obrad. Naozaj mi je to veľmi ľúto v mene. Všetkých policajtov sa ospravedlňujem. Ty sa radšej pomodli k Bohu. Nech ti odpustí on. Presne tak. Celý život obťažujú živých a teraz sa púšťajú do mŕtvych. Som zvedavý, čo príde potom. Čo len bude potom, čo bude potom. Dobre, tento incident ma mrzí, ale my sme tu kvôli tovaru. Ktorý tu dokázateľne skrývate. Tak. Ty si nedáš pokoj. Áno? A kde ho dokázateľne skrývame? Ako po vreckách alebo v počívke saka? Ale žiadne počívky. Všetci v tejto miestnosti dobre vieme, kde ten tovar je. Áno? A my nevieme. No tak povedz nám, kde je. Aj priemerne inteligentný školáčik by sa dovtípil, že ten tovar ukrývate v truhle. Julo, nie. Ja ťa tam nepustím. Ale pustíš. Nie. A prestaneš ich konečne kryť, Jerguš. Upokoj sa. Toto divadielko krásne zahrali. A sú celí šťastní, že prestaneme s tou truhlou. Ja som s tou truhlou neskončil. Ale my sme skončili s pašovaním. Áno. Julo, áno, v truhle je pašerácky kôš, ktorý... Pašerácky kôš, výborné. Tak to sa pozastavme. Ukážme si ten pašerácky kôš. Julo, pašerácky kôš je starodávna tradícia a... Ste, čo to trepeš, Zorka? Dáva sa tam tovar, ktorý sprevádza nebožtíka na ceste. Dáva sa do truhly. To je kravina. Dobre, Julo, dobre, ako chceš. Ak ti urobí radosť hrabať sa pred nami všetkými, róze v truhle, tak nech sa páči, posluš si. Tak, ja sa do toho tu... Nie, Julo, prest. Je koniec. Sme ani nezačali. Odchádzame. Oto! Áno, šéfe. Priveď ženy dnu. Odchádzame na stanicu. Nie, prosím ťa, toto mi nemôžeš urobiť, potom celá táto akcia nemala zmysel. Áno, máš pravdu. Asi máme neprasné informácie. Ak chcete byť aspoň trochu užitoční, tak toho chudáka odvezte do špitala. A hlavne nám, čestným a poctivým občanom, dajte pokoj! Presne tak.